Pri nebezpečných situáciách dokáže pomôcť aj mestská polícia. To sa ukázalo, keď si majiteľ bytu na bezpečnostných kamerách všimol, že mu byt vykradal neznámy páchateľ. Príslušníci útvaru zásahovej jednotky a kinológie neváhali a proti páchateľovi použili hrozbu zbraňou. Kde? Kde to je? A títo sú vaši? To sme my, hej. Dobre. Aby som ruky videl. Na pochode. Ruky! Ruky na zem! Na zem! Ruky na zem! Na zem! Daj tu ešte. Ani si! Jeden druhý. Čisté! Centrum, 602. Bola použitá hrozba zbraňou. Kde je druhý? Ja som tu sám. Iba ja tu som bavil. Dobre, takže viete na 4 so zbraňou, tam ja dovnútra, respektíve dostal sa do bytu, to je z balkona, no. To, že sa mestskí policajti neboja vytiahnuť zbraň, zažil na vlastnej koži aj celoštátne pátraný zlodej, ktorého prichytili priamo pri čine. Mestská polícia! Stojte hore! Ruky hore! Poďme! Ruky! Poďme! Ruky hore! Opiť sa o stenu! Opiť sa o ňu! Poďme! Dáhni! Dáhni a rozťahni ruky! Moji opiť! Centrum, tu Alfa 16, máme jedného zadržaného páchateľa v objekte. Druhý páchateľ už ušiel z objektu, nevieme ktorým smerom. Alfa 16, na mieste ostane centrum 810, my budeme predvádzať páchateľa na Šturovu. Postav sa. Máme. Au. Poď pomaly. Tak tam sem. Poď. Nie. Poď si. Preď si, Ani tretí páchateľ nemal šťastie, keď mu príslušníci mestskej polície skrížili cestu po tom, ako sa snažil utiecť po bitke pred jedným z bratislavských barov. Mladý muž. Zdravím, odkiaľ ideme? Domov. A kde býva prvá pozícia? Uteká vysoká! Stoj! Poď, bere auto! Bere auto! Poď! Poď na kolo! Stoj! Keďa! Dobre. Dobre, choď po autu. Dobre. Prepáč. Poď. Zadržali sme. Choď po. Máme ho! Choď po autu. Počkaj. Ideme na oddelenie. Centrum, hlasím do Lucováky. Chmaty. Je pri vedomí krváca, zranenie. Počkaj.